S jesenným obdobím sa vždy spája aj veľké jesenné upratovanie, tak predpokladám, že popri tom sa aj u vás objaví klasický odpad, ktorý vhadzujete do smetných nádob. Čo však s odpadom, ako sú rôzne chemické látky či elektronický odpad? A pomocnú ruku Devínskej Novej Vsi v tomto prípade podalo mesto a keďže nejde o jednorazovú záležitosť, informácie o ďalšom zbere nájdete na webovej stránke Devínskej Novej Vsi. Pre občanov Bratislavy, teda fyzické osoby nepodnikateľov, uskutočnil magistrát hlavného mesta v súčinnosti s mestskou časťou Devínska Nová Ves zber komunálnych odpadov z domácností s obsahom škodlivých látok. Na Istrijskej ulici pred bývalou požiarnou zbrojnicou bolo pristavené vozidlo s pracovníkmi, ktorí pomohli občanom zbaviť sa starých batérií, žiariviek, rozpúšťadiel či starého elektronického odpadu. Ide hlavne o elektro, hlavne o chemiu, ktorej sa potrebujú zbaviť, ktorá je doma, ktorá je už stará, autobatérie, žiarivky, trubice a tak ďalej. Viete čo, už nie, väčšinou tie staré exponáty už sa toho zbavili, lebo ten zber vykonávame už niekoľko rokov. Ťažko povedať, možno 8-10 rokov. A čo hovoria ľudia na túto službu? Tak sú s ňou spokojní, lebo sú to vlastne veci, ktorých sa musia nejakým spôsobom legálne zbaviť, respektíve by sa mali, takže aspoň to majú kde odovzdať. Občania Devínskej Novej Vsi túto príležitosť privítali pozitívne. No lebo som zodpovedný občan. Vítate takúto službu? Áno, samozrejme, samozrejme. Čo ste donesli, ak to nie je tajomstvo? Dva malé repráky a klávesnicu. A nejaké chemikálie? Chemikálie nemám doma teraz, takže minule som donesol chemikálie. Zdá sa mi to vhodnejšie. Nie je to. Čiže vítate takúto službu? Určite. A možno aj častej než jednou, dvakrát do roka. Až tam povedzte, čo ste donesli? Nejakú starú elektroniku a tekutý odpad, ťažko identifikovateľného sloužia. Žiadny radioaktívny odpad? Doufám, že ne.